Kotko. Zniž si tu 24. A nie chytiť na 25 do piči. Ahojte svetelka. Znova po týždni vás vítam pri tomto exkluzívnom podcaste. Ty ma zaskočil. Ja som mal ešte vodičku tuto. No musel skovať. Vodičku vystrihneme. No, ako vždy sme tu v plnej zostave, čiže ja Filip, zakladateľ e-shopu zadymime.sk a moji dvaja kráľovskí ochutnávači Tomáš? A Marian. Ty kokos, on furt skúša. Ja už len čakám, kým Tomáš povie, že je Hej, Tomáš. už ste si zvykli na to, že nech sa deje čokoľvek, Tomáš ide prvý. No čakal, že ukážeš prstom a vtedy som chcel dať, že Tomáš. OK, takže už viete, kto je tu a čo je tu, čo nás čaká tentokrát. Máme tu dve príchute Shake and Vape. Jedna je z radu Riot, čiže Veľká Británia, krásne fialovo-ružovkastá, zaujímavo tieňová. Názov je Cola Cooler, čiže ako názov napovedá, mala by to byť nejaká osviežujúca kolová príchuť. A druhá príchuť je E.ON, čiže chorvátska značka a názov je Cavalier, ak sa nemýlim, a mala by to byť príchuť vzduchom pražených arašidov. Takýto pekný vláčik to je? A nie, aha, to je nejaké námestie. Nejaká No, kaviareň. ja som myslel, že to je mašinka Tomáš. Tak... No, hovorte. Cola Cooler, akože musím to prirovnať k našej lokálnej značke kolového nápoju Kukofole, ale s Alpou. OK, čiže pre gurmánov. Áno. Gourmand Edition. Ja by som to neprirovnal k Alpe, ale to zelené sa ako volalo? Jaj, že to vyzeralo jak Alpa, len zelené to bolo. Ty kokos. Tiež to malo nejaký názov. Hej, viem, čo myslíš. No ale to bude tým, že je to spojené s tou kolou. No smrdí to jak dôchodcovský natretý chrbát. Fenystyl gel. Pekne voniaš, čo je to? Hej, presne. Ale je to také, je tam aj kola a je tam nejaká tá chladivá zložka, ale nečakal som, že to bude Fenystyl. Z toho EONu cítim tí oriešky. Silno. Áno? Dosť silno. Až normálne... Bože, čo bolo takto arašidové? Ja by som povedal, že možno snickerská, ale tá asi není až tak arašidová. Je to také... Tak orieškové, až tabak mi to pripomína. No, áno. No dobre. Ale tá kola je fakt s tou Alpou. No polož, vyberáme. Ideme? No. Prsty ready? 3, 4... Sme sa zhodli. OK, teraz to bolo asi jasné, že sa zhodneme. Takže pre tých, čo len počúvajú, tak sme vybrali Cavaliera, teda arašidy sú to. Áno. Takže arašidy. Opečkané. Vzduškom pražené. Ja zase poviem, že bázu, ktorú tu dneska máme, je Flavorit 70-30. Naša obľúbená. Áno. Presne tak. Zakiaľ to Filip zamieša, tak ja poviem k hardwareu. Ja mám stále klasika Whoop Drag H40. Takto na video, pekne. Koška. Tvrdá koška. Ja mám Aspir V-Rod, Aspir, Aspire, ako chcete. A s mäkkou koškou. Ašpirujte si to. S mäkkou koškou. S mäkkou koškou. V-Rod 200.
Ja ako vždy mám Draga 4 a už tu mám pripravený rozobratý Atomizer Aspire Nautilus 2, ktorý stále testujem. No a poďme teda nalievať. Na toto som zvedavý, lebo to je taká nevšedná a zaujímavá príchuť. Tak som zvedavý, že čo nám to povie. Povie, nepovie. Čo to povie môjmu Aspirovému Atomizéru. No, uvidíme. Ja som veľmi zvedavý, lebo fakt to dobre vonia. Hej, silne arašidovo. Arašid. Takže... Arašitovo. Ja som zvedavý, no. Som skôr na tie ovocné príchute, ale toto... Ja som skôr na tie ovocné a teraz v tomto období aj tie chladivé. Je to super. Tomáš hovorí, že je na ovocné príchute, ale len preto, že si myslí, že uhorka je ovocie. Ja ani neviem. Ja to nejako neselektujem, že na aké som, ale mám rád tabakovky. Takže nevieš, hej? Takže neviem, vôbec neviem, ale keď tak rozmýšľam, tak asi by som sa priklonil k tým zaujímavým tabakovkám, ktoré sú také rozvíjajúce sa, že až cigarovoidné. Ako keď mám pravdu povedať, dobrá tabakovka nie je nikdy zlá. No, Tak by som to povedal. presne Asi. tak. Dobre, nabité a odistené. Nabité a odistené. Na zdravie. Zdravie. Ja sa musím prebiť cez svoje mentolky. A ja normálne mi skoro vybilo oči. Ja mám arašidy. S chlebom. No čo, Atomizer, v ktorom som mal naposledy kôrku z chleba. Už nemal čo huliť. Kokso, to je zaujímavé. Že? Vybombujem si vatáč. Ja mám Arašidy. Arašidy jak svíňa. Také nasládle, také ľahko akoby karamelové, že? Ja mám ešte aj tú fresh zložku stále, lebo teraz som fresh dosť, ale už cítim tie arašidy aj akože sú sakra výrazné. Čo si blázen? Ale dobré. Akože celkovo by som povedal, že Teraz. tie Tomášové vstupy sú nič moc. Tie Ion príchute sú celkom zaujímavé, Áno, že? áno. Chorvátsko, východná Európa. Kutiky išli. Som vedel, že čo? No, že toto. Čo ti ide hlavou? Chorvátsko. Kokos. Dobre. Dosť dobre. Ale že dosť dobre, no. Ale tam ani nemáš nad čím rozmýšľať, proste arašidy. Áno. Rozmýšľam nad arašidovým maslom, neviem, či Mňa to tiež napadlo. Môže byť, je to také nasladlé No, trochu, no. môže byť. Že je to čisté arašidy a trochu niečo sladké, že také až karamelovoidné. Ale výborná príchuť. Áno, to treba povedať. Silne výrazná, tak by som povedal, že není to žiadne, že trošička do pozadia arašidy. A ani si to netreba predstavovať, ako keď si kúpim balík arašidov, tie sú slané. Hej, že to nemá takú chuť, ako toto sú fakt, že len pražené. Len pražené bez soli a do tej sladkej A chute už to to aj ide. dymí. Toto bude očividne veľmi rýchly podcast. Toto asi áno, no. No, Nie, tu nemáš čo moc rozoberať. Aj na perách máš arašidy proste. Je to trošku nasladlé, áno, asi to ide k tomu arašidovému maslu trochu. Ale arašidy. No čo, posunieme sa už ďalej? počkaj, ja ešte rozmýšľam, lebo mne sa to ako vždy rozvíja a už tam mám zemiak. Arašidovce z chleba, zase k arašidom a teraz do zemiaku. Dobre, no.
Tvoja konzistentnosť nemá hranic. Milujem, keď sa likvidy rozvíjajú. Likvidujú. Moja fantázia tiež to miluje. Žibom môj si natáš. No tá 40, len sa mi to dá, že je to moc teple. Hej, tak si daj 30. Vzduch máš? Vzduch mám zavrieť. Ja valím na 25. Úplne? Si otvor. To ťa drhne. Otvor. Jaký otvor? Otvor, to som ja. Kto? Otvor. Čau, tu ja. Vimček. No, že to ide. Aj Marianovi to ide. Jak raketa, ty kokos. No dobre, dáme fúkanec. No, ja už som to hovoril pred 3 minútami. Však ale potreboval si mať dým na to. No dobre, mám ísť prvý, hej. No pôjdeš, keď si rozbehnutý. Niečo plesnivé. To povie ten, čo prešiel z chleba do arašidov a do zemiaku, hej? Daj ešte. Taká kapustová polievka na sladko a do toho hnijúca banánová šupka. Túto kombináciu si ty našiel, hej? 100%. Ja rozmýšľam, čo ty žereš. Daj ešte raz. Že? Keďže banánová šupka, kdeže ja som banány jedol. Naposledy s Ale ja opicami. rašedy necítim, ty vole. A že je tam také niečo kyslo, Trošku také kyselkavé, ale... kyslo, sladko, zapáchajúce. To je niečo rozkladajúce. Teraz som ale cítil rašedy. Ale rozkladajú sa. No, Na dobre. koľko častí? Dám ja. Tu máš obláčik. Sú tam arašidy, ale jemnejšie, jak z chuti, keď to ťahám. Jemné arašidy. No. Zemiaky. Teraz už zemiaky. Nie, arašidy sa len pestujú, jak zemiaky. Fuj, ty koko, to je šošovicový prívarok. Nie, podľa mňa mal fazulový od mami. Mal si? Nie. Čo si žral? Dneska? Fašírku. To nemá nič s fašírkou. So zemiakmi. A plesnivé boli. Zelenkavé. No dávaj. Čakáme na teba. Zas to dopadne jak pár týždňov dozadu, hej? Zdržuješ. Smie sa. Musíš ešte raz, ja som nič necítil. Nepláč. Aj bože. Prečo plačeš, Vilém? A snaž sa. Nemusíš až tak. Nemáš kobercovú pasku, že by som ti dal ústa. Nemusíš pri tom život položiť. Za hordu život položím. Čo vám jebe? No fúkni Tomášovi, ale podľa mňa je to prívarok. To mi mama hovorila, že je tam prívarok, ak chceš, daj si. A ja hovorím, že nie, nestačia zemaky, vieš? Dobre, no. Bože. Tak ty si ho mal, ale. Áno. Preto viem, že ho mala.
No vieš, tým, že ste dvojičky, možno máte nejaké také prepojenie, že ty ho máš cez Bluetooth, vieš? Ten prívarok, hej? Daj ešte raz. Ja som mal Počkaj. také niečo do sladka. Dosť. Arašid. Od teba arašid. Arašid? To kde fúkaš? Jak fúkaš? Ešte raz. Ty mi to dokoliem, volá, Chudák nefúkaš. samé reparáty. Ja to nevyfúknem, už to ťahám naspäť, čo sa smejem. Neboj, to prejde. Áno, keď budeš držať hubu. Dobre, veď čo, No no. pohodíte. Som dostal ban z vlastného podcastu. Kik. No daj, nech to nenaťahujeme zbytočne. Jemný arašid tam mám. So šošovicou? Nie. To bol fazulový do Tak s fazolou. Arašidy. Hotovo. Ja cítim prívarok. Taký šošovicový, fazulový, to je jedno, proste taký kyslastý Ale ty prívarok. asi čucháš z druhej strany, ty kokos. Neviem, však čo fúkaš, to čuchám. Môžem ja za to. Mne privádzaš sopel výbehov. Mne brucho. No dobre. Sopel vybratý. Brucho stiahnuté. Ideme bodovať? No poďme bodovať. No dajte, ja som zvedavý. 9. Ja som za 9. Arašidy sú písané, sú Ježiš, zase cítené. potížiš To ja milujem toto, keď vy to nijak nerozviniete, že Ale- 9. Ja som sa nechcel vyjadriť, lebo on začal, tak... Však sa vyjadrujem, nie? No však sa vyjadri. Sú písané arašidy, sú cítené arašidy, aj zo samotnej chuti, aj z vône. Aj s privárkom. Si zabudol povedať. Nie, akože mňa celkom prekvapila tá chuť, že je fakt dobrá. A ja neviem, ja tomu nemám čo vytknúť, akože asi to není, že by som to chcel fajčiť stále, hej, vejpovať, že asi to omrzí človeka, tie arašidy. A Áno, ako nezieš pol kila na posedenie, hej? Podľa mňa, hej. prečo na mňa tak pozerajú? Však akože, vieš, že pustíš si popolušku Dobre. a lúskaš arašidy a ideš a kľudne aj 2 kg, nie že pol kila. Dobre, skončil Ona si, mala môžem ja? mieskovce, hej, nie arašidy. No, Pochybujem. asi, hovorím, ja arašid som dostal, pekný, až do sladkej chute, to ide jemne. Fakt asi, jak sme hovorili, že to arašidové maslo, to by mohlo byť asi dosť blízko. No a vôňu mám takú jemnejšiu som cítil, Ale stále je tam arašid. arašidovú. Takže není to úplne topka podľa mňa, takže tých 9 bodov by som tomu dal. Ja by som dal kľudne 10. Ale? Kokotko. Nie, dal by som kľudne 10. Chuťovo je to extrémne zaujímavé a úplne, že nebežné. Mne ako cigarovému fanúšikovi to pripomína práve takú tú tabakovoidnú zložku. Výborné, výborne vyladené a mne to pripomína ako keď máš tie sladké pukance, že oni nie sú vyslovene celé, že sladké, ale máš to, že taký ten pukanec, tú chuť, takú nejakú, ako má arašid, tú nosnú svoju chuť a do toho tam máš to niečo sladké a presne tak mi to pripomína, že to je také nedá sa to ani popísať, ale takto si to predstavujem. Tak ako vyzerá ten pukanec, tak by vyzeral akože sladký arašid. Z mikrovlnky. Napríklad. A je to geniálne chuťovo. Čo sa týka tej vône, ja napríklad som ju tu vôbec necítil, ale že vôbec akože neidentifikoval som tam ani kúsok arašidu. Neviem čím to je, ale však... No lebo na všetkých rozosmievaš to preto.
Tak ja vás rozosmievam a ty si kvôli tomu zuby neumývaš, hej? Nebudem reagovať na teba radšej, dobre? Tak vyskúšame si budúci týždeň vzájomne do kríža umyť zuby a uvidíme, čo to prinesie. Ale nie, akože neviem si to vysvetliť, ale proste fakt som tam cítil niečo také skôr kyslasté a prirovnal by som to naozaj k takému šošovicovému privárku. Čo v konečnom dôsledku mi tiež nevadí. Ale na druhej strane akože zarašiť mi to moc nemá. Ale samotná príchuť je úplne super, určite treba do nej ísť, treba ju vyskúšať. Takže túto aj mnohé iné príchute nájdete na e-shope zadymime.sk, takisto aj ďalšie veci, hardware, príslušenstvo, bázy a teda. Áno. Nezabudnite sledovať naše sociálne siete, Facebook, Instagram, nezabudnite počúvať a sledovať náš podcast, ktorý je dostupný všade, môžete nás podporiť na Toldo a vidíme sa znova o týždeň. Tak tomu kúr!